Gaultéria, známa aj ako wintergreen, je rastlina, ktorej esenciálny olej obsahuje až 90% metylsalicylátu, zlúčeniny s účinkami podobnými kyseline acetylsalicylovej, ktorá je hlavnou zložkou aspirínu. Táto látka má silné analgetické a protizápalové vlastnosti, čo robí olej z gaultérie ideálnym na zmiernenie bolesti kĺbov, svalov, artritídy a migrén. Olej podporuje prekrvenie, čo z neho robí skvelého pomocníka pri regenerácii svalov a úľave od bolesti po fyzickej námahe. Jeho jedinečný zahrievací efekt, ktorý podporuje cirkuláciu, je následne sprevádzaný chladivým osviežením, čo prináša pocit uvoľnenia a zmierňuje svalové napätie. Má tiež upokojujúce účinky na nervový systém, pomáha zmierniť stres a úzkosť. Podporuje dýchací systém, čistí dýchacie cesty a zmierňuje príznaky nachladnutia. Vďaka svojim antibakteriálnym, antiseptickým vlastnostiam pomáha pri kožných problémoch, ako sú rany alebo akné. V aromaterapii je olej z gaultérie cenený pre svoju schopnosť uvoľniť myseľ, zmierniť napätie a podporiť celkovú pohodu. Jeho sladká mentolová vôňa prináša sviežosť a je ideálna na ošetrenie unavených nôh. Odkaz na esenciálny olej v tej najvyššej terapeutickej kvalite nájdete v popise tohto videa.